Štedrý deň. Snehuliakovčania sa prebudili do vianočného rána. Aj počasie sa umúdrilo. Fujavica stíchla, prestalo snežiť, dokonca aj mráz štípal oveľa menej. Na dnešný deň sa všetci tešili celý rok. Len čo povyliezali z teplých postelí, zasadli k sviatočným raňajkám. V Snehuliakovciach sa oslavovali Vianoce od skorého rána. Po raňajkách všetci začali variť špeciálnu zimnú polievku, ktorú jedávali iba na Vianoce. Kým sa chystala večera, krátili si čas hraním hier, odpratávaním snehu či sánkovačkou. Pán Smrkoš od rána hundral. Najprv ho rozladili studené lievance. Potom, kde si zapatrošil sviečky na stromček a keď sa išiel prejsť, pošmykol sa na zamrznutej mláke. Doktor Bolebruch mu sádroval nohu oblečený v kuchárskej zástere, pretože ho k úrazu zavolali priamo od sporáka. To už len budú sviatky, hromžil pán Smrkoš, obzerajúc si čerstvú sadru. U Duchnáčovcov vládla uvoľnená atmosféra. Pán Duchnáč sa knísal v hojdacej sieti a jednou rukou oberal zo stromčeka salónky zabalené v ligotavých papierikoch. Keď natrafil na citrónové želé, až podskočil od radosti. Zatiaľ, čo Ela Maškrtková miešala v hrnci cibuľu, Lojzo Púčik naháňal po stole nakrájanú cviklu. Toto budú sviatky presne také, ako majú byť, pomyslela si pani Zelinková, kráčajúc zasneženou ulicou. Išla skontrolovať, či náhodou nezabudla zamknúť obchod. Zahovorila sa a úplne zabudla, že nechala na sporáku variť polievku. Smrad zo spálenej mrkvy cítila už v predzáhradke. Pre pána kráľa, vykríkla a ponáhľala sa do kuchyne. Polievka bola fuč. Zelenina zhorela na uhlík. Dobrá nálada ju opustila vo chvíli, keď zistila, že v komore nemá žiadnu ďalšiu zeleninu. Obliekla si kabát aj rukavice a chodila od domu k domu v nádeji, že aspoň komusi sa zvýšilo čosi zo surovín. Márne, Snehuliakovčania všetko minuli. So slzami v očiach zaklopala u Chumelicovcov. Akurát, keď starosta vyrovnával hviezdu na stromčeku. Vianoce bez zimnej polievky? To teda nie, povedal a rozbehol sa na úrad. Rozhlasom vyhlásil, že ak sa náhodou niekomu predsa len zvýšilo trochu zeleniny, môže ju priniesť na úrad, kde si starosta s pani Zelinkovou krátili čas pri šálke čaju. Dlho nikto nechodil. Aj keby mi teraz priniesli všetku zeleninu sveta, do večere by som ju nestihla uvariť, povedala smutne pani Zelinková a odložila prázdne šálky. V tom, kto si zaklopal. Vo dverách stál poštár Julo Ometlo. Nemal so sebou žiadnu zeleninu. Prišiel pozvať pani Zelinkovú ku ním domov na večeru. Chvíľu po ňom prišli Duchnáčovci, Vetvičkovci, a zanedlho sa pred úradom zbehla snáď polovica mesta. Pani Zelinková bola nesmierne dojatá. Zároveň nechcela nikoho uraziť. Čo keby sme tieto Vianoce večerali všetci spolu? Navrhla. Na námestí je miesta dosť, keby každý priniesol stôl. Skvelé, hneď to zorganizujem. Starosta sa už chystal kam si telefonovať. Pani Zelinková ho vľúdnym tónom zahriakla, aby aspoň v tento deň nič neriadil a nechal všetko jednoducho plynúť. Do večera sa nad námestím rozprestieral obrovitánsky stan s priehľadnou strechou. Snehuliakovčania nosili stoličky a stoly pospájali do jedného. Slávnostne ho vyzdobili obrusmi, ihličím a ozdobami. Doma sa obliekli a len čo sa na nebi objavila prvá hviezda, pobrali sa s horúcimi hrncami na námestie. Poháre od zaváranín, v ktorých poskakovali drobné čarovné ohníky, boli rozmiestnené všade naokolo a v stane bolo na podiv teplo.
Pousádzali sa a starosta vyobliekaný v najsviatočnejšom obleku so striebornou kravatou predniesol príhovor. To už sa všetci pustili do večere. Bolo to úžasné. Pochutnávali si na polievke, debatovali a veľa sa smiali. Po večeri, odkiaľ si doniesli veľkú vaňu, pod ktorou rozložili oheň a pani Zelinková v nej pre všetkých uvarila najlepší vianočný punč. Ozvala sa hudba. Snehuliakovčania spievali koledy, poda ktorí si zatancovali. Nad hlavami im žiarili tisícky hviezd a nikto sa necítil sám. Kým sa ľudia zabávali, z lesa prišli škriatkovia. Chceli sa poďakovať za záchranu malého škriatka, ktorého horár Lojzo Púčik odprevadil domov. Dávno nevideli Snehuliakovčanov v takej dobrej nálade. Rozhodli sa im nechať jedno malé prekvapenie. Po večeri sa Snehuliakovčania vrátili domov. Pod stromčekmi ich okrem darčekov, papúč, svetrov, kníh a ponošiek čakalo ešte čosi. Škriatkovia každému v meste darovali to, čo najviac potreboval. Či už to bolo zdravie, šťastie alebo láska. Dokonca aj večný hundroš, pán Smrkoš, sa v ten večer usmieval. Pre všetkých to boli tie najkrajšie Vianoce.